Okrem štandardných tvarov slovie z minulom čase, ktoré sa používajú na vyjadrenie dejov minulých, môžeme použiť used to alebo would. Kedy a ako vás naučíme práve teraz. We used to be very good friends when we were children. Zvykli sme byť, alebo bývali sme, voľne povedané samozrejme, bývali sme veľmi dobrí kamaráti, keď sme boli deti. Treba si všimnúť, when we were children, lebo to nám hovorí, že to už netrvá, je to zasadené do ďalekej minulosti. Keď sme boli deti, boli sme dobrí kamaráti. Mohol by som povedať, we were very good friends. Ale chcem povedať, že to dlhšie trvalo a bol to nejaký stav, tak poviem, we used to be very good friends. Dám tam frázu used to a za ňou sloveso v základnom čase. Okay? A v základnom tvare takisto. Used to be je to prítomný čas, alebo teda základný tvar. Pozor, nie used to was, alebo used to were, nie, to by ste zdvojovali minulý čas. Iný príklad na slove so would. Every time I would go to Košice, I would visit Rudolf. Vždy, keď som išiel do Košic, navštívil som Rudolfa. This is Košice, a beautiful city. A ak ten dej v minulosti bol opakovaný, teda nebol to stav, ktorý trval, ale bol to opakovaný dej, vtedy môžem použiť would a základný tvar slovesa. A vyjadrujem minulosť. Vždy, keď som išiel do Košíc, navštívil som Rudolfa. I would go and I would visit. Ukážeme si to aj na ďalších príkladoch. Ak máme frázu justu, môžeme ju použiť v obytovacej veci alebo aj v zápore. Did she used to live in Petržalka when she was studying? Kedy? Keď študovala znova zasadené do minulého času. Bývala ona v Petržalke alebo zvykla bývať v Petržalke? A pozor, opäť stavové sloveso. Bývanie je nejaký stav, ktorý trvá dlh dlhšiu dobu. Preto môžeme použiť used to. Samozrejme, bacha, used už nemá koncovku d, lebo je tam did. Uh, záporné vete. She didn't used to eat any meat, teda nedávala žiadne meso, ale teraz jedáva iba bravčovinku. Didn't use to eat je zápor, pozor, didn't use, už nemá d. A keďže teraz jedáva už bravčovinku, situácia sa zmenila a tento stav, ktorý trval v minulosti, že nejedávala to meso, už v súčasnosti nie je platný, preto tam môžeme použiť justu, lebo je to niečo ukončené, čo už netrvá. V súčasnosti je situácia iná, je bravčovinku, tam už dáme obyčajný present simple. Tuto si treba všimnúť dôležitú vec. Sloveso would, ak ho chcem použiť v minulom čase, aby som vyjadril nejaký dej, nesmie byť použité so stavovým slovesom. Ak by som mal vetu I would love ice cream when I was a baby, je to nesprávne, lebo sloveso love je stavové, a tam by sme mohli dať iba used to. Ak by som povedal I used to love ice cream when I was a baby, bolo by to správne. Teda mával som rád zmrzlenú, keď som bol dieťa. Nemôže byť would a love, lebo love je stavové a nie činnostné. Na toto si treba dať veľký pozor. Aj v smart testoch máte to tak predsvičené, alebo teda nalinkované sú tak cvičenia, kde tento rozdiel podchytíme a ak v tom budete robiť chyby, tak vám s tým pomôžeme. Ešte existuje jedna forma. I used to live in a big town, to už vieme, to je just to. Teda zvykol som bývať vo veľkom meste, ale teraz, but now, I'm used to living in a small town. Som zvyknutý bývať v nejakom malom meste. Pozor, je tu zmena. V minulom čase, I used to live, býval som, už to nie je pravda, ale teraz ja som zvyknutý bývať. Ešte raz, ja som zvyknutý bývať. Ak to použijem v, v takejto situácii, tak ide tam ING. I am used to living. Tuto mám, zvykol som bývať. Nemám tu som, že ja som zvykol bývať. Nesmiete si to tak preložiť. Ja som zvykol bývať vo veľkom meste. Used to live. Teda žiadne ING. Ale teraz... Som zvyknutý bývať. I'm used to living in a small town. Veľmi podobné, ale je tam trošku, teda dosť diametrálny rozdiel. Pozor na to, či tam je to som alebo nie. Ak je, musí tam ísť ING forma. Ešte si to ukážeme. I was used to living in a big town. Môžem použiť toto aj v minulom čase. Bol som zvyknutý bývať vo veľkom meste ak to tam dám, znova living musí nasledovať za used to. Porovnajme si tieto dve vety. I used to live, zvykol som, hej, býval som vo veľkom meste. A I was used to living, bol som zvyknutý bývať. Vyjadrujem vlastne to isté, ale iným spôsobom. Used to live, je to dobré. I was used to living, je to dobré. Ale ako náhle tam dám to som, hej, ja som zvykol bývať, Musí tam byť ING. Ak tam nie je to som, teda iba I used to live, tak tam ING nebude. Na to si treba dať veľký pozor, z to bude. Vaša úloha, treba si prečítať situáciu a pochopiť, či je to stav, alebo nejaký opakovaný dej. My grandpa would watch every single football game. Every single football game. Každú jednu futbalovú hru, lebo každý jeden zápas opakovaný dej, môže tam byť bud, môže, pretože sa dej opakoval a nebol to stav. Cars used to be more expensive than they are today. Auta zvykli byť drahšie ako sú dnes. Used to be, je to nejaké trvanie, je to stav, môžem tam použiť used to. Living in London is difficult, I'm not used to driving on the left. Nie som zvyknutý šoferovať vľavo. Ako isto viete, v Londýne sa šoferuje na ľavej strane, u nás je to naopak. A ak vyjadrím tú myšlienku, že teda bývať v Londýne je ťažké, nie som zvyknutý šoferovať na ľavo. Je to nejaký stav, nie je to opakovaný dej, ktorý by som takto robil, ale vyjadrujem ten fakt, že je to pre mňa cudzie, nie som teraz zvyknutý. I'm not used to driving on the left tento stav je momentálny, nie je to aktivita, ktorá trvá 5 minút. When I was a child, keď som bol dieťa, I used to like Pokemons. Keď som bol dieťa, mal som rád, alebo zvykol som mať rád, aby ste to lepšie pochopili, Pokémonov. Keďže sloveso like je stavové, vyjadruje nám to nejaký stav a nemôžem tam použiť sloveso would. Treba si to pretočiť v smartestoch a ešte vám pripravíme podobné video, kde budú rozdiely oveľa lepšie vysvetlené.